Ahojte všetci vovkári, zdraví vás Sandrik. Ak si spomínate, raz som prijala dva questy na Speak tu od toho kora, ktorý bol vlastne zaklisnený v zemi. A jeden z nich som spravila v predchádzajúcich questoch, pomohla som tomu ďalšiemu obrovi zničiť vlastne tú veľkú dráčicu. A druhý, on nám už ďalej nedal quest. A vlastne druhý quest, ten, čo som vtedy zobrala, volal sa Rocky Uphill, nás posílal na mape sem, do vlastne tejto lokácie, ktorá sa nazýva Crimson Expanse. Je to vlastne východne, úplne východne, priamo od Temple of Earthu. A vlastne tu sa nachádza Gorsik the Tumuyos, ktorý vlastne má na odovzdanie tento quest na pokec Rocky Uphill. Dostaneme za to 2 goldy, 15 silverov a 11 550 experience pointov a on nám otvorí vlastne ďalšiu reťazovku questov. Ja si zatiaľ z toho vyberem vlastne jeden, ktorý sa nazýva Doom Shrooms. Čiže to budú asi nejaké niečo, čo sa bude podobať na huby, ale bude to zničujúce. Máme ich zničiť 10. Idem sa kúknuť ďalej. Nedal nám žiaden ten quest item, alebo niečo podobné, čím by sme to mohli ničiť. Čiže to budeme asi ničiť manuálne. Budú to, vidíte, toto je Doom Shroom. Mám to zničiť takto? Sú žlté. Čiže treba vlastne nájsť tieto huby. Oni sú také žlté, sú menšie než tie ostatné. Sú dokonca. Ja budem po nich strieľať, lebo nechcem nabrať hento šulina. Tak to mi nepomôže, keďže myslím. Lol. Dobre, dúfam, že ten šulín si nás nevšimol. Ježiš Maria, do piči. Skurvený trok na skurvenom baziliskovi. No teraz ešte aj oného troga zabiť. Najprv baziliska, potom troga, ešte aj henten sa po mne vrhne. Do piče. Podstatné však je, že treba nájsť 10 tých malých hubičiek, treba ich normálne rukou zabiť, zautočiť na ne, oni sa vtedy tak scvrknú. Majú málo HPčiek, čiže to je výhoda. A tak ďalej. Radšej si vyberám také tie, ktoré nemajú pri sebe veľa NPC-čiek, lebo predsa len sa mi nechce zbytočne s niekým mlátiť. No. Už mám 8, čiže už len posledné 2. Jedna z nich bude táto a druhá asi táto v pozadí. Dobre, čiže máme to splnené a ideme to odovzdať. Zničili sme 10 tých hubičiek a hríbov. No, dozdáme to znova Gorsikovi Tumulzusovi. Dostaneme za to 8 goldov, 60 silverov a 46 095 experience pointov a na budúce budeme pokračovať v questoch od neho. Čaute!